Slovensko v ťažkých časoch, ktoré žijeme a ktoré ešte len žiť budeme. Slovenskom v takejto dobe sa musí niesť hlas nádeje, hlas silnej sociálnej politiky, hlas odbornosti a profesionality. Výkon v politike vnímame ako službu ľuďom a chceme byť preto hlasom aj tých, na ktorých zabudli tí, ktorí sú dnes pri moci. Budeme sociálno-demokratickým hlasom chudobných, slabých, pracujúcich, zamestnaných, ale aj sociálne odkázaných. Počas našich vlád sme úspešne budovali piliere sociálneho štátu a aj my, ktorí tu stojíme, sme boli pri tom, keď sa prijímali zásadné opatrenia pre seniorov, mladé rodiny či zvyšovanie miest v štátnej a verejnej správe. A takouto bude naša politika aj v budúcnosti.